Predtým, ako začnete riešiť tento problém, skontrolujte si prosím, či máte aktívne predplatné. Otvorte Google Play, kliknite na ikonu vpravo hore, vyberte platby a predplatné, overte si, či je predplatné na Visual Reading aktívne. Ak máte aktívne predplatné a program funguje v režime demo, stala sa jedna z týchto udalostí. Zmenili ste zariadenie, čiže vymenili ste starý tablet za nový. Zmenili alebo vymazali ste účet Google. Vykonali ste tzv. Factory Reset, čo je obnovenie pôvodných tovarenských nastavení. Alebo pri prvom spustení Visual Reading ste sa neprihlásili s účtom Google.